Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Tento seminár je o pri použití Biblie ako zdroja života. Ako táto konferencia je o tom, že teda Ježiš Kristus je v nás. A jeden z prameňov, alebo zo zdrojov, ktorý používame, je čítanie a štúdium Biblie. Zdôrazňujem jednu vec, že ak chcete čítať a študovať Bibliu, tak vstupujete do duchovného boja. Toto sa často podceňuje. Niekedy sa trochu zneužívajú svedectvá ľudí, ktorí otvoria Bibliu a na prvé čítanie sa obrátia. A ja verím tomu, že veľa ľudí sa takto obrátilo a je to fantastická vec. Ale menej sa hovorí o tom, že je veľké množstvo ľudí, ktorí čítajú Bibliu, povedzme sú aj veriaci, a povedia vám, ja tomu nerozumiem, neviem, čo si mám z toho vybrať. Potom sú ľudia, ktorí sú neveriaci, čítajú Bibliu a ich pohoršuje doslovne. A potom sú neslávne známe prípady, keď ľudia z Biblie vymyslia nejaké falošné učenie, nejaké herézy. Takže Biblia, čítanie Biblie je závažný duchovný boj. Ak ste pracovníci v cirkvi, tak tento duchovný boj musíte víťazne vybojovať, aby ste Bibliu naozaj s úžitkom vedeli používať na svoj duchovný život a na vyučovanie svojich zverených ľudí. Takže to je prvá vec. Nemôžeme k tomu pristupovať len tak zľahka, že však nejak to bude a Biblia je ľahká kniha. Diabol sa bude snažiť, aby ste ju nečítali, ak ju budete čítať, aby ste jej nerozumeli, ak jej rozumiete, aby ste ju neposlúchali. Proti Biblii sa vedie 300, možno 400 rokov veľmi vážny frontálny útok. A dnešný čitateľ alebo študent Biblie by si toto mal dobre uvedomiť. Proti Biblii sa bojuje na vedeckých frontách. To znamená, ak pozeráte nejaké populárno-vedecké programy alebo čítate nejaké knihy, tak pokiaľ nie sú vyslovene kresťanské, no tak ľudia vyučujú evolúciu o tom, že žiadne zjavenie nemôže existovať, človek všetko pochopí svojim rozumom a tak ďalej. Takže štúdium v škole vedecké, nejakých vedeckých predmetov a štúdium Biblie si priamo často odporujú. Toto sa nedá ignorovať. Vy si nemôžete vypnúť svoje poznanie zo školy, povedať, teraz čítam Bibliu, vôbec nemyslím na to, čo som sa učil v škole, pretože urobíte zo svojho života dichotómiu. Vy proste rozdelíte to a takýto život nie je zdravý, pravdivý, nie je to, čo hovoríme, integrita tam chýba. Takže možno potrebujete čítať nejaké iné knihy kvôli Biblii, kým ju môžete rozumne začať čítať. Tým nechcem povedať, že odložte, nečítajte Bibliu, ale na to, aby ste ju mohli s úspechom čítať, možno potrebujete nejaké apologetické knihy, ktoré vám k tomu pomôžu. Ďalší útok na Bibliu je cirkevný útok. To sa možno zdá zvláštne, ale teológovia aj cirkev sa hodne zaslúžili o to, aby Biblia bola spochybnená. I preto, povedzme, teologické školy, ako ja učím na škole, tak často sú v cirkvách nazývané diablové nástroje. Pretože teológovia sa zaslúžili v úvodzovkách vo veľkej miere o to, že Biblia, že sa Biblii neverí. A tým nechcem povedať všetci teológovia, že netreba študovať teológiu, ja by som vás skôr pozval, aby ste prišli študovať teológiu, ale nemôžem sa nepriznať alebo nehovoriť o tom, že je veľmi závažné, že akí teológovia a akú teológiu študujete. A je pravda, že na ťažké otázky, ktoré v súvislosti s Bibliou existujú, teológovia veľmi často dávajú odpovede, ktoré odoberajú vieru. A to je útok na Bibliu a vy si otvoríte nejaký komentár, ak nie je v úvodzovkách veriaci, tak namiesto toho, aby vám pomohol, tak vás ešte potopí. Hej? Vy si myslíte, že tam je plavčík, ktorý vám podáva ruku, aby
ste sa prestali topiť a v skutočnosti je to nejaký, ktorý vám ešte posunie a podrží pod vodou, kým prestanete blúplať. No. Takže to sa môže stať, ale žiaľ, veľa ľuďom sa to stalo, ono sa na tým dá zasmiať, ale je to tragédia. Je to veľká tragédia. Toto. No a samozrejme útok na Bibliu z hľadiska to, čo ja nazývam antropocentrizmus, nie ja, ale používam to slovo, to znamená, že keď si dáme do stredu človeka ako nejakú modlu, hej, on má byť šťastný, on má byť úspešný, on má byť zdravý, on má byť bohatý. A teraz na toto chceme použiť Bibliu, no takto štúdium Biblie nám bude všelijako krývať. Hej. Nebudeme rozumieť, lebo sa nám bude zdať, no tam sú aj veci, hej, také výroky, ktoré dávko nehovoria o prosperite. Čo je taký výrok, možno, že poznáte, že človek sa rodí na trápenie tak, ako iskry letia nahor. No tak, to ešte som nepočul citovať tento verš od nejakého teológa prosperity. Takže je tu duchovný boj a keď vás niekto pozýva k čítaniu Biblie, tak je dobré vopred povedať, že idete do boja. Pretože ak vám povie len, že prečítajte si, však to je kniha, dajte si trochu času, každý tomu porozumie, tak sa vám môže stať, že nebudete chápať, že čo sa deje, že nikdy nemáte čas, nikdy tomu poriadne nerozumiete a tak ďalej a tak ďalej. No, na úspešné čítanie a štúdium Biblie sú potrebné, ja vám teraz poviem také 4 veci, z ktorých sa budem venovať len jedné. Pretože na 45-minútovom seminári hovoriť o všetkých štyroch je absurdná predstava. Hej, proste sa to nedá. Ale ak máte problémy s čítaním Biblie a keď ste si vybrali tento seminár, tak je dosť možné, že proste nemáte celkom jednoduchý vzťah k Biblii, akože čítam a vždy tomu rozumiem a prežívam Božiu prítomnosť. Tak je dobré, aby ste si uvedomili, že je niekoľko vecí. Ja som ich pomenoval tak, aby sa všetky mnemotechnicky začínali na po, ale to nie je žiadna posvetná vec, môžete si ich nazvať inak. Ja sa budem venovať tej prvej veci, a to je pri čítaní Biblie musí mať správny postoj. Postoj pokory, načúvania, obdivu Božieho slova, viery, dôvery v to, že Boh má pravdu a že toto je Božie slovo. Ak to nevieme mať, tak treba kvôli tomu niečo urobiť. Do toho sa nedá znásilniť. Ja vám nemôžem rozkázať, v tejto chvíli budeš pokorný. Budeš milovať, budeš dôverovať. Tieto veci sa nedajú prikázať. Tie veci treba vypestovať. Ale o tom budem hovoriť viac. Ale ak neviete čítať Bibliu a jej nerozumiete, možno, že nie je problém váš postoj. Možno, že ste bábetka znovu narodené, ktoré dôverujú Bohu a naozaj túžia rozumieť Biblii, ale problém môže byť poznanie. Biblia je 66 kníh, ktoré sú písané v rôznych kultúrach, v rôznych obdobiach, na rôznych úrovniach, za rôznymi účelmi. Proste je to naozaj zložitá kniha písaná v starovekých jazykoch. A len tak ju čítať v 21. storočí na Slovensku nie je také samozrejme. Samozrejme, Boh ju vie používať, ale keď je chcem naozaj rozumieť, tak je to zložité. A na to potrebujem mať nejaké poznanie, aby som tomu mohol rozumieť. A teraz to poznanie, ktoré k tomu potrebujete, záleží od vášho vzdelania, od úrovni vašich otázok, od vašej intelektuálnej schopnosti alebo od vašich sklonov, ak ste racionálny typ, ktorý na všetko sa pýta do nekonečného, tak budete mať oveľa viac problémov a zaplníte knižnicu, keď niečo si poviete, že tomu rozumiem. Ak ste praktický typ, ktorý sa pýta len na to, či to funguje, no tak sa budete pozerať na tých bláznov teológov, ktorí čítajú knihy, na čo im to je, veď stačí to použiť a už vidíte, že to funguje. Nevysmievajte sa jedným druhým, všetci sme potrební v Božom kráľovstve, ale musíte vedieť, kto ste vy. Ja nehovorím o tom, ako to má byť, ale každý z vás musí vedieť, kto je a čo kvôli tomu potrebuje. Ja odporúčam začiatočníkom, čitateľom Biblie, aby si dobre pozreli Rimanom 1 až 11, zhrnuli si, čo tam sú za témy a podľa týchto tém hodnotili význam jednotlivých pasáží v Biblii.
Rímanom 1 až 11 je filozofia dejín, je problém človeka, je spása v Kristovi, je, čo je miesto Židov v dejinách. Toto je kostra, na ktorú je dobre začať, tak by som povedal obrazne, vešať biblické miesta iné. Ak zistíte, že to, čo čítate niekde v knihe Kronickej alebo v Kazateľovi, hej, kniha Kazateľ je, by som povedal, notoricky známa svojimi pochybnosťami, a zistíte, že tieto témy nie sú spracované Rímanom 1 až 11, tak by som ich dal na takú, nie že nie sú dôležité, ale by som ich nepovažoval za centrálnu zväz Biblie. Pretože centrálna zväz Biblie je to, čo je Rímanom 1 až 11. Takže to je otázka poznania. Každý potrebuje nejakú inú úroveň, ale ak nemáte správne poznanie teológie alebo učenia biblického ako celku, tak sa vám ťažko bude Biblia čítať. Ďalšia, tretia vec je metóda. Prístup k Biblii je niečo veľmi dôležité. Často ľudia začínajú od prvej strany a začnú čítať 6 dňami stvorenia, teraz začnú rozmýšľať 5 miliárd rokov, ja neviem, koľko odhadujú od Big Bangu. Teraz, ako to sedí, a začnú sa topiť v otázkach, ktoré aj tí najveriacejší vedci majú s nimi problémy. Preto metóda, to, ako začnem čítať Bibliu, je veľmi dôležitá a o tom sa dá dlho hovoriť. Kde začať, a ako to robiť, ako čítať celú Bibliu a tak ďalej. O tom ale ja nemôžem tu pojednávať, lebo na to 45 minút zďaleka nestačí. Okrem toho, každý musí individuálne si zvoliť metódu, lebo vám chcem zdôrazniť, že ak vám Biblia nedáva zmysel, je to možné, že si ho narábate ako slepé kura so zrnom, že tam, kde zobne, tam to spapká. A Biblia nie je zbierka aforizmov, z ktorých kdekoľvek načriete, tak získate Božie slovo na tento deň. Niektorí ľudia tak fungujú, že zháňajú Božie slovo ako živé slovo, a otvoria, čítajú a nikdy si neuvedomia, že ten autor nejakej tej knihy mal nejaký zámer a písal viac ako len jeden verš. Takže toto je veľmi zlý prístup, ak takto čítate Bibliu, ako ste zvykli čítať Bibliu, tak je pochopiteľné, že jej ako celku nerozumiete. Takže metóda, ako začať čítať, ako študovať Bibliu a tak ďalej, je veľmi dôležitá a meditácia o tom, ako o nej rozmýšľať, je tiež veľmi dôležitá. Môže byť toto vaša prekážka, ale tento seminár nemá rozmery na to, aby sa o tomto dalo pojednávať. Na internete sa dá niečo nájsť a ja vám potom poviem nejaké tituly kníh, ktoré sa k tomu dajú nájsť. Štvrtá vec, ktorá je nemenej dôležitá ako tie predchádzajúce tri, je poslušnosť. Nepríjemné slovo, ale Biblia sama hovorí, že ak niekto číta, študuje alebo počúva a nerobí to, čo počuje, tak Ježiš hovorí, že stavia dom na piesku. A hovorí, že ten pád toho domu bol veľký. Keď teda, viete, vy teoretizujete, rozmýšľate, možno, že vás tá Biblia naozaj baví. Sú typy ľudí, ja by som ich nazval náboženské typy, ktoré milujú Bibliu, teoretizovanie. Také filozofovanie. Teraz majú množstvo všelijakých názorov, ale keď zistíte, že sa hádajú so susedom, majú všelijaké hriechy, s ničím si nevedia rady, nemajú dokonca ani vieru, že Boh sa vie postarať o ich nejakú finančnú situáciu, tak si poviete, na čo ti celé to poznanie Biblie je. A toto je veľmi nebezpečné. V druhom liste Timoteovi je napísané, že tam boli nejaké ženy, ale to sa týka aj mužov, len tam on hovorí o ženách, ktoré sa neustále učia a nikdy nemôžu dôjsť k poznaniu pravdy. Prečo? On hovorí, že sú obťažené množstvom hriechov a sa správajú podľa svojich žiadostí. Ja vás varujem, ak chcete čítať Bibliu a máte obľúbený hriech, alebo zvyk, alebo niečo, s čím sa za žiadnu cenu nechcete rozísť, tak vám môžem zaručiť, že Bibliu nemôžete pochopiť. Vždy, keď ju otvoríte, tak si spomenete na tento hriech a budete stále zápasiť s tým, čo s tým. A keď prestanete myslieť,
tak sa vám urobí čosi ako blank, hej, v duchovnom svete. Takže poslušnosť z toho, že som rozhodnutý to, čo pochopím o sebe z Biblie, to aj robiť, do akej miery to len viem a celou silou, celým životom, pretože to je o mne a ide o moju spásu, tak je podmienka k úspešnému štúdiu Biblie. Takže štyri veci. Postoj, poznanie, postup a poslušnosť. A teraz sa budeme venovať tej prvej, tomu postoju. Hej, pretože tie tri ďalšie sú zložitá otázka, veľmi individuálna a tak ďalej. Ja by som chcel ten postoj k Biblii znázorniť na niekoľkých kontrastných veciach. Hej, otvorím si Bibliu, teraz musím vedieť, že oveľa dôležitejšie ako to, čo čítam, je kto som a aký zaujímam postoj duchovný. Ten postoj je daný tým, že písmo sa skladá, keď otvoríte Bibliu, tak máte dve kontrastné veci. Jedna je písmeno, litera, ako máme v starom preklade, a druhá je duch. Teraz, keď sa tieto dve veci nespoja, že písmeno a duch nezačnú k vám hovoriť naraz, alebo v jednej chvíli, tak Biblii nemôžete rozumieť. A na to, aby duch začal hovoriť, musíte ho byť schopný počúvať. Jedna vec, ktorá je tu veľmi dôležitá, je, že ste znovu narodení. Pretože Ježiš hovorí, moje ovce počujú môj hlas. Samozrejme, aj neveriaci človek môže začuť Boží hlas. Boh vie prehovoriť neveriacim, inak by sa nikto nestal veriacim. Ale ak ten človek odmieta poslúchnuť tento hlas, no tak ten zmlkne a už cez Bibliu nehovorí. O tom, že Biblia je aj písmeno, je napísané niečo veľmi nepríjemné. Je to v 2. liste Korinťanom, v 3. kapitole, 6. verši, kde je napísané, že písmeno zabíja. Takže v tomto zmysle máte v tej knihe, ktorú držíte v rukách, aj vražedný nástroj. To je hrozné. Proste sama Biblia o sebe hovorí, že ako napísaná kniha, ktorá je bez ducha, ak k vám Biblia nehovorí, ak duch Boží nehovorí k vám, tak vás to môže zavrátiť. Môžete stratiť vieru a stratiť spásu na základe toho, čo tam čítate. To je veľmi, veľmi nebezpečné. A preto ja musím mať ten postoj, o ktorom hovorím, že poviem, pane, ja tu idem niečo čítať, budú to písmená, ale ak ty nezačneš ku mne hovoriť, tak to nebude zdroj života, ale zdroj smrti. Takže vidíte, aké je nesmierne dôležité, aby som bol pokorný, aby som mal napäté uši a hovoril, pane, hovor, tu som, čo chceš mi povedať. Môžem vám povedať nepríjemné veci, ale ja musím chcieť počúvať. Ak vopred viem, čo mi povie, a to je otázka mojich hriechov, lebo niekedy človek má niečo tak jasné medzi sebou a Bohom, že nemusí vôbec nič počúvať a vie. Boli ste v takej situácii? Ak vám niečo veľmi zlé urobím, tak nemusím sa vás pýtať, čo mi chcete povedať. Ak som vám ukradol 1000 korún, tak prvé, čo mi poviete vždy, keď sa stretneme, bude, kde je tých 1000 korún? To je prvá vec, ktorú mi vždy poviete. Ak mám medzi sebou a Bohom nejakú vec, tak je jasné, že mi to prvé vždy povie. Hej? Takže tam štúdium Biblie nie je zanedbateľné ani tak, len sa môže stať, že vôbec nerozumiete. Takže písmeno a duch sa musia spojiť tak, že sa to stane živou udalosťou pre vás. Samozrejme, existuje aj štúdium Biblie, ktoré je vedecké, alebo možno povinné, idete do školy študovať a potrebujete sa naučiť nejakú pasáž z pamäti, tak ja nehovorím teraz o takomto štúdiu, ja hovorím o štúdiu, ktoré vás buduje, ktoré buduje váš duchovný život. Rozumiete tomu? Vy sa môžete učiť z pamäti a nič to k vám nehovorí a napriek tomu to má zmysel, lebo ste sa niečo naučili. Takže nechcem povedať, že ak náhodou práve duch nehovorí, prestaňte čítať, založte to alebo čo. Niekedy sa môže stať, že máte tzv. Hluché obdobie v duchovnom živote, ste naplno pripravení počúvať Ducha Božieho a on mlčí. Nie ste si vedomi žiadneho hriechu, nič, plačete nad tým, že prečo nehovorí a on skúša vašu vernosť. To sa vám môže stať a veľmi často sa to kresťanom stáva. Takže vítajte v klube,
toto je normálna situácia, ale ja hovorím o tom, že máte postoj počúvací, ne? Že chcete počúvať a keď on mlčí, nemôžete ho chytiť pod krk a povedať, tak teraz hovor, lebo... Ne? Viete, my by sme niekedy Boha chceli ako si manipulovať do niečo. Pane, ak mi neprehovoríš ja niečo. On povie, no dobre, skús. čo to niečo bude. Ne? S Bohom sa neoplatí hádať a do niečoho môžiť. Ne? Takže to je postoj počúvania. Tá udalosť, ktorá je tak cenná pre duchovný život, je, že sa vám písmeno a Duch spojí do udalosti, ktorá vás buduje. Je to asi tak, ako keď počúvate niekoho hovoriť a rozumiete reči, ktorou hovorí, tak zabudnete na to, že akou rečou hovorí a ako používa podmet, prísudok a tak ďalej. Ak ste všetci Slováci alebo povedzme Česi a viete reč, ktorú teraz používam, tak predpokladám, že ste nerozmýšľali o vetách, ktoré som hovoril z hľadiska slovenčiny. Iba ak ste v jazykovom okienku, ja som povedal nejakú chybu, teda urobil nejakú chybu. Ale normálne, keď niekto u mne hovorí jazykom, ktorým rozprávam, tak nepotrebujem rozmýšľať, akým jazykom hovorí, ale viem tú reč prežiť priamo. A to isté by sa malo diať s písmom, keď k vám hovorí duch, že to písmeno ako keby zmizlo. Samozrejme, že to neznamená, že ho ignorujeme, že o ňom nerozmýšľame, ale ja teraz hovorím o duchovnom štúdiu písma. Existuje, ako hovorím, vedecké alebo služobné štúdium písma, kde musíte viac študovať, ako priamo potrebujete pre svoj duchovný život, ale to je o niečom inom. Ďalšia kontrastná dvojica, ktorá z tohto vyplýva, je námaha a obdarovanie, alebo dar. Ak je to písmeno, text, tak ten chce nejaký čas, nejakú sústredenosť, koncentráciu, určite väčšiu koncentráciu ako komiksy v televízore alebo reklamy. Musím rozmýšľať o tom, ako autor pred 2000 rokmi alebo viac rozmýšľal, prečo toto písal. A to je námaha. A bez tej námahy tomu nemôžem porozumieť. To znamená, s tým písmenom je spojené čítanie, štúdium a nejaká energia, ktorú toho musím vložiť. Ja tu rád citujem 1. list Petrov, 1. kapitol 13. verš. On tam povedal, že opášte si bedrá svojej mysle, ale pre Slováka je oveľa lepšie preložiť toto ako vysúkajte si rukávy svojej mysle. Vtedy aj muži nosili také tie šaty, sukne, v podstate, rozumiete? A keď chceli niečo robiť, no tak to vyťahli, aby im sa to neplantalo po nohách a opásali sa, hej, a išli robiť. No tak ja by som si gati vyťahol, hej, radšej nie. Tak Slovák hovorí, vysúkaj si rukávy, ide sa robiť. A Peter preto hovorí kresťanom, že vysúkajte si rukávy svoje mysle, že byť kresťanom znamená namáhavo rozmýšľať. To je nie veľmi príjemná zvesť pre mnohých ľudí, ale nemôžeme ju zmeniť. Kresťanstvo, ktoré má byť zdravé, a ak máte žiť zdravý duchovný život, ktorý je naozaj pevne zakotvený v Božom slove, sa nedá stenčiť na niekoľko ľahkých lekcií a už ste vodcami alebo niečo. Toto je niečo, čo je moderný človek veľmi má rád, a všetko by chcel mať instantné. Instantná káva, instantný vodca, instantná teológia, instantná Biblia. Môžete v Biblii urobiť video, ja nie som proti, film, ani tam nie som proti, dokonca niektoré veci sú veľmi dobré, ale čítanie, štúdium a námaha myslenia sa nedá nahradiť. Ak chcete byť pracovníkmi a učiť Bibliu a čítať Bibliu s prospechom, námaha je tam nutná. Ale táto námaha nikdy nesmie nahradiť to, čo k tomu patrí. A paralelou k tomu, že duch k nám má hovoriť, je dar porozumenia písma. Napríklad, keď učeníci počúvali Ježiša, Lukáš 24. kapitola, tam je napísané, že Ježiš v 45. verši, Ježiš im otvoril aby rozumeli písma.
Teda tá námaha je tam absolútne nevyhnutná, ale námaha vám nezabezpečí, aby ste tomu porozumeli, ak nedostanete dar porozumenia. Určitý dar porozumenia ide automaticky zo znovuzrodenia. Takže nechcem povedať, že teraz každý má nejaký špeciálny dar, ale niektoré veci, ktoré sú ťažké v písme, možno nerozumiete, ako sa vzťahujú na váš život, potrebujete špecifický dar obdarovania. A tieto dve veci, tieto dve kontrastné veci, keď dostanete dar, tak tam nie je žiadna námaha. Ale keď máte študovať a pracovať, tak tam je námaha. A tieto dve veci sa musia spojiť v vašom postoji, že namáham sa, ako keby som nič nedostal a čakám na obdarovanie, ako keby som sa vôbec nenamáhal. To je niečo, čo je, čo sa dá nazvať paradox kresťanstva. Čiže je to hľadanie, také skúmanie, koncentrácia, ale zároveň prichádza to ako keby nezávisle na tom, čo ja študujem a čo, ako sa nemám od Boha. Takže toto sú nádherné skúsenosti. Predpokladám, že mnohí z vás by o tomto vedeli niečo povedať zo svojho života. Ďalšia dvojica, ktorá sa tiež tomu podobá, je porozumenie a uctievanie. Keď vynaložíte námahu na čítanie toho písmena, ktoré môže zabiť, ale duch k vám prehovoril, stávate sa majiteľmi nejakého poznania. A tu sme v jednej nebezpečnej fáze, pretože apoštol nám hovorí, že poznanie nafúkuje. A ono nafúkuje aj dlhoročných kresťanov. Nie len začiatočníkov. Preto je veľmi dôležité, aby s porozumením, s tým, že ja niečo začínam ovládať, ja vám niečo viem vysvetliť, stalo sa to mojim majetkom, aby zároveň s tým ruka v ruke išiel aj pocit uctievania a postoj uctievania, že si uvedomujem, že ja síce tu niečo viem a naozaj by to Boh zjavil a naozaj to viem použiť, ale oveľa viac je toho, čo neviem, inak v Biblii je toho dosť, čo nikdy nebudete rozumieť, pretože už tisíce rokov sa to vykladá a je množstvo miest, ktoré nikto nerozumie. Takže skúste si prečítať také miesta a rýchlo vám prejde také nejaké taká namyslenosť, že ja už niečo viem. A okrem toho aj tú vec, ktorú ovládate, ktorú vám Boh zjavil, ktorú naozaj viete použiť, sa stala vašim majetkom, aj tá vec má ešte oveľa hlbšie rozmery a nejaké náročnejšie výklady alebo aspekty, ak to takto poviem, ktoré ešte ste nepochopili. A ak ste dlhšie kresťanmi, tak možno viete, že niečo, čo ste pred niekoľkými rokmi boli nadšení, že toto teraz rozumiem, tak po niekoľkých rokoch prídete k tomu znovu a Boh vám zjaví niečo tak úžasné, že si poviete, ako som ja to vtedy mohol nevidieť. A teraz to tam je. Toto je veľmi, veľmi dôležitá skúsenosť, pretože poznanie naozaj nafukuje a my, ak chceme s Bohom mať dočinenia, tak ho musíme uctievať. A uctievanie je pokorný postoj na kolenách. Ale teraz nehovorím len na kolenách fyzicky, čo môže byť, ale preto všetkým na tým, že si nemyslím o sebe, že som niekto, niečo a že bez Boha niečo dokáže. Toto je dlhoročná výchova a keď čítate príbehy ľudí z Biblie, tak vidíte, že mnohým strašne dlho trvalo, kým sa pokorili. Boh ich aj použil, pretože naozaj ich vyvolil, naozaj s nimi pracoval, ale pokora je niečo, čo nám dlho trvá, kým vôbec začneme chápať, čo to je. Pokora nie je v tom, že poviem, ja nič neviem, ja som hlúpy alebo niečo. Pokora je v tom, že na seba viem zabudnúť. Že mi nevadí, keď ma niekto skritizuje, keď ma nebolí príliš, keď na mňa niekto zabudne, pretože aj sám viem na seba zabudnúť. Ťažké.
Pokora, ešte raz opakujem, je schopnosť na seba zabudnúť. A nie tvrdiť, ja neviem, ja som hlúpy, ja som taký. Je. Keď mi niekto povie, ja som taký somár, skúste mu to potom vypovedať, si somár. Zistíme, že, pardon, že tá jeho sebakritika nie je až taká úprimná. Takže uctievanie je vždy spolu s porozumením, musí spolu s porozumením. A ešte jednu dvojicu vám poviem pri tom postoji, stále hovoríme o postoji. Pri čítaní Biblie treba mať správny duchovný postoj, aby sme mohli počúvať Boha. Je veľmi dôležité zachovať rozdiel medzi súkromným chápaním Biblie a verejným výkladom. Môže sa vám stať, že Boh vám prehovorí cez nejaký verš alebo cez nejakú pasáž, ktorá historicky a v prvotnom význame znamenala niečo iné ako to, čo Boh vám povedal. A Boh to často robí a môže to robiť. Keby ste to niekomu povedali, kto vedecky vykladá Bibliu, tak to s tým nemá nič spoločné, čo si ty tam vyčítal. Lenže vy viete, že Duch k vám prehovoril. A že vás to posilnilo, kontaktovali ste sa s Bohom a viete, že toto je reč Božia. Dobre, lenže to nie je verejný výklad. S takýmto nemôžete ísť za kazateľňu alebo niekde na verejnosť a začať to učiť, ako že toto je výklad z tohto miesta. Mne to Pán Boh povedal. Samozrejme, ja verím, že vám to Boh povedal a reálne vás to buduje, ale to nie je objektívny výklad, ktorý platí pre každého. A takéto poznanie Biblie, takéto štúdium, ktoré mňa oslovuje, je dôležité, aby som si povedzme napísal do denníka alebo kontroloval, či to viem žiť. Ale keď mám verejne vykladať Bibliu, tak sa musím pýtať na otázky tých ľudí, na potreby tých ľudí a musím sa pýtať, či to viem argumentatívne zdôvodniť, čo učím. Pretože ak ja vám poviem, mne Pán povedal, že v tomto je toto. Vy poviete, no ako vieš, že ti to Pán povedal? No ja nemám ďalší argument. Vy vôbec nie ste povinní tomu veriť. Ja pre vás nie som prorok. Ak ja vám mám autoritatívne vykladať Bibliu, v tom zmysle, že som váš kazateľ, alebo učiteľ mládeže, alebo učiteľ besiedky, ja musím ísť ďalej ako za to, že Pán mi povedal. Hoci pre mňa osobne, v mojom duchovnom živote, je to najdôležitejšie, že Pán mi povedal. Pretože z toho žijem, že mám s ním kontakt. Ale pre vás musím mať aj iné argumenty a povedať, ja viem, že toto takto sa vyklada, takto sa to vyskúšalo, takto hovoria povedzme komentáre alebo niečo. A tam treba závažne robiť rozdiel, a to je znovu k tomu postoju, aby som neposvetil svoje skúsenosti a neurobil z nich normu pre všetkých ľudí. Vaša skúsenosť môže byť nejakým svetlom pre iných ľudí, ale nemusí. Takže toto je k postoju a ja by som, napriek tomu, že nechcem hovoriť o metódach, ale predpokladám, že niekto sa mohol prísť s tým, že by chcel vedieť, že dobre, no tak čo mám robiť. Tak o metódach sa dlho dá hovoriť, ale ja som aspoň jednu vec spravil, alebo dve. Priniesol som aj na USB kľúči, aj takto vytlačený jeden plán čítania Biblie na celý rok, ak by niekto... Inak je dobre si vlastný plán vyrobiť. Ja som asi 30 rokov skúmal, že ako čítať celú Bibliu, aby mi to vyhovovalo. A netvrdím, že už som na to prišiel. Stále som to menil, takže netvrdím, že je jeden plán, ktorý treba používať vždy. Ale musíte hľadať. A tu je jeden. Takže keby niekto chcel, tak môže mu to dať na elektronickej forme alebo odtiaľto. Potom štúdium Biblie, teda nie čítanie celej Biblie, ale štúdium Biblie, je dobre robiť tak, že mám nejaké otázky na text. Že si vyberiem nejakú pasáž. A ja som tu priniesol to, čo som ja robil. Zase neurobil som tak celú Bibliu, ale urobil som asi tri biblické knihy. A veľmi mi to poslúžilo. Takže, ak chcete, môžete skúsiť. Nazval som to devocionálne, alebo také modlitebné štúdium Biblie.
vyberiete si pasáž nejakú, ktorá má logickú, logickú nejaké hranice a dáte jej názov. Hej, vlastný, nie ten, čo je v Biblii, ale vlastný názov a napíšete ten. To znamená, o čom si myslíte, že to je, ale napíšete to. Je veľmi dôležité, aby ste písali do nejakého denníka. Po druhé, urobíte logickú osnovu toho, čo tam je. Toto je osobitne dobre pre kazateľov. Vždy sa trénovať, vidieť osnovu. Viete, čo je osnova? To znamená logické vzťahy medzi tými myšlienkami. Po tretie, napísať kľúčový verš. Verš, ktorý z tých veršov, ktoré tam sú, považujem za najdôležitejší alebo najvýstižnejší pre celú tému, pre celú pasáž. Potom po štvrté napíšem zhrnutie toho, čo tam je, vlastnými slovami. Niekedy je dobre urobiť vlastný preklad. Za každú cenu sa snažiť povedať to inými slovami, ako je v Biblii. Pretože mnohokrát som počul výčitku na našu adresu, že hovoríme kanaánčinou. Keď vám príde človek, ktorý nikdy nebol v kostole alebo v zhromaždení, že počúva, toto je po slovensky? O čom to títo ľudia rozprávajú? A keď čítate Bibliu a študujete a poviete si, teraz idem tento verš povedať inými pojmami, ktoré tam nie sú použité, tak zistíte, že je to ťažké, ale že sa dajú nájsť paralelné významy a trénujete sa v, nazvem to, v ľudskej reči. Lebo je fakt, že biblické pojmy nemôžeme zameniť, také pojmy ako je pokánie, nemôžete vymeniť, ale ak poviete nejakému človekovi na ulici, že má činiť pokánie, tak môže na vás otvoriť ústa. Nevie, že čo to vlastne hovoríte. Takže zhrnutie vlastnými slovami, prípadne preklad, je štvrtá vec. Piatá vec, z pamäti nájsť, alebo si zapísať paralelné miesta. Možno nebudete vedieť kapitolu a verš, ale môžete si aspoň určiť, že viem, že o tomto, čo tu čítam, povedzme v tomto žalme, sa hovorí v liste Rímanom asi v 3. kapitole tam a tam. Naznačíte si to. A keď si to takto naznačíte, potom to aj nájdete. Ale dôležité je, aby ste to hľadali v pamäti, pretože Biblia síce je 66 kníh, ale zároveň to je jedna Božia kniha. A tým, že hľadáte paralelné miesta v pamäti, tak sa trénujete v tom, aby ste neustále mali v podvedomí a potom aj vo vedomí celú Bibliu. Aby ste nečítali len nejaké tie veršíky, ktoré práve tam sú. No a po šieste, a to je jedna tiež z veľmi dôležitých vecí, o ktorých som hovoril, je osobné rozhodnutie. Tento text pre mňa znamená, že mám urobiť toto. Mám sa porozprávať s týmto, mám sa modliť za tamto, mám zmeniť vo svojom živote toto. A to si potom kontrolujem, či som to robil. Tak toto je jedna možnosť. Nehovorím, že jediná, ja som to naozaj robil podľa požiadaviek organizátorov, som tu mal hovoriť aj nejaké svedectvo, tak toto je moje svedectvo, že teda som dlho hľadal spôsob, ako čítať a toto som robil. Teraz robím niečo iné, ale to zase, ja som učiteľ na škole a keby som vám radil to, čo ja robím, tak by ste povedali, toto ja nemôžem robiť, takže nejdem o tom rozprávať. Nakoniec by som rád vám dal niekoľko internetových stránok, ak viete po anglicky. Po česky vyšla jedna kniha, ktorá si myslím, že je dobrá na túto tému. Gordon Fee a Douglas Stewart, Jak čísť Biblii s porozumnením, a Porta Libri to vydala. Majú niekto? Ne? Takže to je dobrá kniha k tomuto, prosím. Skvelá. No, ďakujem. Potom existujú nesmierne dobré pomôcky elektronické, ktoré môžete zdarma stiahnuť z internetu. Ja som už tam napísal dve miesta. www.eSwordNet, sword ako meč po anglicky, eSwordNet, je vynikajúci biblický program s komentármi, s rôznymi prekladmi, je tam aj český preklad, rôzne biblické slovníky, všetko sú mimo copyrightu, takže je to zdarma. Sú tam niektoré platené veci, ale tie si nemusíte stiahovať. Takže toto je veľmi dobrý program. Existuje aj nejaký blog zdarma veci Teofilos.sk, www.teofilos.sk. Poznáte to? Teofilos.sk. No a na
tejto stránke ministrybooks.org, tiež www, nájdete knihy Watchmana Nee, ktorý napísal niekoľko kníh, neviem, či ich sám napísal, či spoznal, kto napísal, lebo on tuším napísal jedinú knihu, ale ľudia, čo ho počúvali, tak zapísali, ktoré pojednávajú presne o tom, čo my sme tu chceli povedať, že človek, ktorý chce čítať Bibliu, sa musí dostať do duchovnej oblasti v tom zmysle, že musí byť spirituálny. Ak chce počuť ducha, musí sa poddávať Duchu Svätému. A Watchman Nee, podľa môjho názoru, aj keď ho ja neposvedzujem, akože to je jediný autor, najlepšie alebo niečo, niektorí ho veľmi kritizujú, toho som si vedomý, takže neberte to ako, že ja hovorím Watchman Nee, je ten autor, ktorého potrebujete, jediný. Ale myslím si, že o duchovnej stránke čítania Biblie hovorí podľa mojich poznatkov najlepšie Watchman Nee. Na ministrybooks.org, tam je kniha How to Study the Bible, myslím, jedna je. Potom vyšla kniha Ye Search the Scriptures, to je stará angličtina, vy študujete písma a tak ďalej. Existuje kniha od Tozera, How to Study the Bible a tak ďalej. Takže toto vám stačí do nejakého search stroja, hej, teda vyhľadávacieho stroja, ako je Google alebo Alta Vista, naťukať How to Study the Bible a vypluje vám to množstvo stránok, kde nájdete veľmi dobré návody a pomôcky a tak ďalej, čo sa dá s tým robiť. Samozrejme, že to predpokladá angličtinou. Ja si ale myslím, že pracovník cirkvi, ktorý chce vážne vyučovať, tak nejaký cudzí jazyk nutne potrebuje. No, to je moja skúsenosť, že veľmi ťažko sa zaobídete bez toho, aby ste aspoň pasívne nevedeli anglicky alebo nemecky. Je to podobne ako komputeroví technici alebo programátori, aj keď nevedia rozprávať po anglicky, ale nejaké tie návody si musia prečítať. Každá príručka. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovensky@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Rieka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Rieka zbierka, zverejňujem zdarma.